Nie. Ó, bože! No piči, to je smrad. On sa bráni Kámo, on začal vypúšťať nejaký toxín. Kajkikov práve. Nerob to! Počkaj, musím sa pripraviť. Nemáš nejaké rúška? Áno, dobre. Ver, že mám. No, šal. Šal mi bude stačiť ticho do bezpečnej vzdialenosti. Dobre, cez túto kokotinu cítim iba to, jak smrdí tá kokotina. Dobre. Dobre, idem na to. Á, Čo ti jeme? Kokot! smrado. Piči, jem to rýchlo, jem to holoknom. Nie. Prilepil sa. Skáče! Do piče. Vyjad to, kým to začne bojovať. Fuj, kurva. No Ideme piči, na to. jem to, vyjad to, no piči, fuj. Kurva. Ticho. Really, nigga?